Dobrý deň vážení a milí. Dáme si videjko, došlo pekný replay. Alebo odkaz na replay, lebo bolo to nahraté niekam, kam to nahraté byť nemuselo. Pre mňa, aby som to odtiaľ zase sťahoval pracne ručne. Lebo i pošlať replay s fotkami je taký problém. Ale... keďže je to UI Lightning, tak je to na poradečku. Aj keď teda, neviem, Klantak IDDQD už som asi niekde videl, nemám také poňatie. A pokiaľ nie, neviem, vy ste nový tým? vy ste vznikli len včera, že? Preto vás ešte nepoznám. To bude tým, no dobre. Inak celkom vtipne mi došlo to, že sme sa zrovna po streame bavili s Milom a Milo mi hovorí, že inak ja som mal prvú desiatku Demoina a Demoina som tak dobrý rok, ale už nehral, no akože. Že celkom vtipné. A jak to Milo dopovedal, tak mi namiel people rovno replay s Demoinom, tak som sa úplne smial, hovorím, kokos, tak to je osud. Hovorím, to je normálne osud. Neuveriteľné, takže fajn. Dívaj sa, normálne si vypýtal Lightning Smoke od Somersa, že teda, že či ho smúkne, alebo si ho nechá pre seba a normálne, ty vole, ho ten Somers iš normálne smoučol. On si píše, že skoro, ja mám taký pocit, že mu to skoro bude stačiť k ostrovu. Takže by to mohlo byť celkom fajn. A ako normálne nechcel som upozorniť hneď, ale on to už napísal do chatu, takže nevidie mi moje prekvapko. Čože škoda. Každopádne pointa tohto Demoina je pointa, ktorú ste dávno nevideli. Dávno, pradávno, a to si s vami stavím o čo chcete. Lightning totiž to hrá Demoina so Spotter Plane-om. Pre tých z vás, ktorí neviete, že či aká je to feature, tak je to, že na Demoinovi reálne vymeníte radar za Spotter Plane-a. Takto to hráva neskutočne malé množstvo ľudí to hrávalo. To tak sa hrávali Demoiny, ktoré nekempili za ostrovom. Ja to možno trošku stiším tú hudbu, lebo vidím, že mi ten skákajúci bar skáče strašne moc vysoko, že tá hudba je moc na hlas. Hrával sa Demoin so Spotter Plane-om, sa hrával fakt na kajtenie, lebo ľudia nechceli stať popri ostrovom a čakať, až ich niečo vymaže čelne, tak sa hrával proste Spotter Plane-ový Demoin a bolo to celkom veľká halus. Je to hlavne kvôli tomu, že Demoina tým pádom využívaš ako DPM-kový križník, nie ako radarový križník niekde pri kepe. Takže vidíš kombinácia Spotter Plane a Hydro, aby bolo vidno torpida. Samozrejme, dobre to funguje na fajné Yamatko s Ohajom, ktoré si povedali, že budú cúvať, tak takože proste vyhral Lightning práve neuveriteľný jackpot. Nič lepšie v podstate ako dve cúvajúce bitevky nemôžeš dostať v akomkoľvek krížniku si. Toto je proste úplná topka. Samozrejme Spotter Plane a Smoke od Somersa mu umožňuje doslova free farmu. To je, tu už sa v podstate len bavíme o tom, že či a kedy tam padne ohník a v akej rýchlosti tam bude padať, pretože to je to, čo proste chceš. Došiel na Minotaur cez stret. Chalanisko s Hydrom. To samozrejme treba vymazať Hydrovú lodičku hneď pre to, že budeme z toho svietiť a my nechceme. My to tu hráme na toho záškodníka záškodníckého. Takže nám sa svietiť nesce. A máme šlifna naľavo. Takže myslím, že Minotaur aj tak dlho neprežije tak či tak. Plus tam Somers tej torpeda, neviem či poslal, neposlal, ale oni určite za chvíľu pôjdu. No tu sme. Tu sme nad ostrovom, musíme ísť bližšie, aby sme to šupli na prdel, vidíš, neprejde to, takže ešte kousíček. No potom by mohlo. Jo, je tam jedna citadelka a zbytek dožere torpedo zo Somersa, takže niečo málo sme si ukrojili teda z tej minionky, niečo málo. Minionka proste spravila velice špatný ťah, kam sa vrvala. Jako bolo tam Yamato, Schlieffen aj Somers, to Minotaur akože nemal ako taký šancu. My tu svietime na Hallanda. Áno, za normálne okolnosti by sme si povedali, postavíme sa na čumáček, budeme ho radarovať. Alebo dúfať, že sa nám teda chytí do radar engine v tomto prípade. V našom prípade samozrejme this option is not available, pretože ako my nemáme radar, my máme spotter plane, ale Halland nám svieti. A budeme kúkať naľavo na Hallanda, či upalujeme ho, jo? Upalujeme ho, už vidíme Hallanda. Petar Milikovič v Hallandovi.
samozrejme. Haaland vyšší spot, počkaj. Haaland dostal pekne. Druhá na halus, ale trafila ho aspoň. Není špatné, skúšame treťu zase naslepo. A že by dvakrát po sebe naslepo, to by bola veľká halus, ale... Tak to sme síce nedžapli a netrafili, ale to neva. To neva. My sa tu vrátime k týmto dvom pánom, ktorí sú absolútne ultra tragicky špatní s tými bitevkami. Problém pri cúvajúcej bitevke je presne v tom, že v prípade, že bitevka proste cúva, tak je úplne najľahšie ju namerať správne. To znamená, pod tým uhlom a takou vzdialenosťou, aby vám ten grát dopadávali väčšinou na tú palubu. No a ako náhle ju raz máte ako spamujúci hečkový križník zameranú tú bitevku, tak tá bitevka je doslova bez šance, pokiaľ proste ostane na kruze a vy máte dostrel, aj. To je proste ohník za ohníkom, tam už sa fakt bavíme len o tom, že čím viac tá bitevčička si bude držať ten svoj kurz, nebude sa ani snažiť pri tom cúvaní hrať s kormidlom, to znamená doľava, doprava aspoň, aby teda tú trajektóriu si musel upravovať a netrafil aspoň nejaké tie granátiky. Ale pôjde si doslova, že jak páni smerom dozadu, že je neohrozenie, tak samozrejme je to pre ňu doslova samovražda. Pre vás výborná farma. My tu samozrejme máme Yamato, ktoré sa konečne teda akože otočilo, on to pochopil s tým Yamatom asi. Už to pochopil jeho kamarát Vohaju, teda že ono fakt akože cúvačky do kraja mapy nie sú úplne dobré. Ono by teoreticky ešte tie cúvačky mali ako také opodstatnenie a šancu, keby tí chlapci dvaja sa aspoň rozdelili, to znamená vytvorili by medzi sebou cross, ale tým spôsobom, čo robili prvých 5 minút, že podcúvali si, není dobre. Pre nás samozrejme z toho titulu, že už máme 100 000 na farmených, je to úplne výborné. Jako proč by ako ne? Ne? Jako to proste chceš? Haaland, ktorý si teda dohyluje niečo, ale Somerzo teda vie výborne spotovať a do toho tam ide Schlieffen, ktorý pokiaľ nebude strieľať, tak samozrejme pre ňa je to super. Stačia mu len sekundárky, pokiaľ niekto dosahu. Yamatko s Ohajom sú na dostrel a dokonca aj keby neboli, tak nakoľko hráme modu s Potterplaneom, tak to na chlapcov bude ešte hodnú chvíľu padať. Myslím, že tu bude celkom slušná a pekná farma. Tak sami si to tie nemáci spravili. Naše domáce Yamato, ktoré bolo za nami, sa otočilo na stred mapy. Práve tam zošupovalo ponorku sekundárkami. Inak akože vidím, že aj z druhej strany Kempár na ľava pravá. Takže je to fajn. My tu obstrelujeme Yamatko, za tú chvíľku čátu zasa kecám, tak za 2 minúty sme tu spravili proste, dívaj sa, krásnych ďalších 40 000 navyše. Teraz sme zvýšili Spotterplane na to Ohio. Vidíš, že ak to funguje. Demon je za ostrovom, aj napriek tomu, že odhalený na Haalanda. Obidve tie bitevky na neho absolútne kašľú. Je to šialená chyba od tých biteviek. Jako, už máme živelnú pohromu. Pokiaľ tá bitevka prvé triafa Schlieffena, ktorý není ani na dostrel, tie delá pri vyuhľovaní tých dvoch lodí nemá úplne najpresnejšie. Yamato v podstate netrpí na jeho sekundárky, až teraz možno Schlieffen začal dobiehať a doteraz nestrelali. Jako, prvé sa musí zbaviť veci, ktoré ťa proste krájajú. Hej? To je základná pointa tej hry. Najprv sa zbavujem veci, ktoré mi evidentne robia zle, proste, ktoré mi vadia, škodia. Pozri sa, koľko prešlo? 3 minúty a urobili sme 60 000 damage, hej? Za 3 minúty. Yamato sme dopálili, aj teda s tým, že chytila aj torpéda od Haalanda, aj neviem čo. Oni stihli jenomáci síce zabiť Schlieffena, ale my máme na Demonovi už 175 000. Nový oheň na Ohio, pre istotu. Ohio má zapnuté hečka. To už, ako ja chápem pri niektorých ľuďoch, že teda pretnú hečka v prípade, že ide na nich bitevka, pretože nevedia, kam to majú vystreliť úplne presne, alebo delá sú slabé, bitevka má dobrý pancier, tým pádom vieš, že nepenetruješ pod tým uhlom, nenarobíš taký ten masívny damage. Samozrejme, v týchto prípadoch tie hečka na bitevke sú absolútne v poriadku. Neviem, prečo on ich mal zapnuté na toho Schlieffena zrovna, alebo to je mekýš. Teraz prepolná APčka. Konečne, teraz už nám tu prísa Wooster, ty kokos, no Wooster na 21 km, to je úplne šialené. Wooster s dostrelovým lietadlom takisto, lol.
To je niečo, kámo, vidieť demona s ostrom, s lietadielkom, to je topka, no, tak to sa, to neviem, to zase robil takéto video, či zase Flamo robil nejaké video a ľudia sa zbláznili. Veľmi dlho sa to nehrávalo, pretože ono to funguje v prípade, alebo fungovalo to v prípadoch, keď tá loď samotná bola v podstate vystavená čo najmenšiemu počtu bitviek a mal si takúto kajťacú pozíciu po mape, ono pokiaľ to hráš polostaticky a podobne, tak ten spotter plane je skôr taký, že ty strašne chceš strieľať a tie granáty nie sú úplne najrychlejšie, ten radar by ti veľakrát zachránil život, aby ťa nespotovala ponorka a podobne, a hlavne stále si demon, čo je vlastne mekíš, to je fakt, to je kartonová loď, to nemôžeš proste niekde ak Stalingrad postaviť versus bitevka na čumák a tvaríce, že no kámo, tak maximálne mi vyradíš delo a akože pár tisíc damage a čau ahoj, a ti medzi tým budem nakladať, pokiaľ ty budeš brocaj tak jak svinia. Demon vám proste takto ľahko neodinga tie granáty. No a my tu máme kombináciu, že máme urobenú loď na reload, podľa toho, aký má dostrel, tak to je tým pádom není robené na dostrel celkovo cez kapitánsky skill alebo cez modul, ale je to robené na reload. Preto sme hodili spotter plane, aby sme tým pádom mali dostrel. To je celkom halus, pretože v niektorých momentoch, čo nevidel strela, tak určite by pri module na dostrel aj s tým sekund dlhším reloadom by ja som mal čo farmiť teda navyše. My tu máme fajné ohajko, ktoré nám ide, toto je samozrejme v týchto pozíciách demon nespotnutý pri ostrove, samozrejme to sú tie pozície, ktoré sú pre demona absolútne najsilnejšie, takže to je dovidenia, do počutia, vidíš to, ten čo mu robíme, akože za pár minút ďalších 20 000 doma už máme veľkou ráži, 222 000 doma. Samozrejme teraz už je už len otázka, či mu tam narveme ďalší ohník, aby nám tam ešte zahorol chalaň. Alebo nie. Nám to tam svietil... Asi, čo to na to? Niečo nám tam svietil, neviem, či to bol somrz alebo niečo. Tak ten nám to tam vysvetcoval, chalaň nám odišiel až tam, je to vidno na tej minimape. V strede mapy je Montana Ohio a Wustra Hland s Nakimovom, čož nechutná kombinácia pre lietadlovku zrovna. Aby tam nalietávala zrovna hentie lode. Jakože Montana z Ohio majú slušné ačka ako bitevky, lebo sú americké. Wooster je Ačková proste šialenosť a do toho Haaland, čo je DDčko s najlepšími Ačkami, ako to, ako tam lietať nechceš, to ti poviem rovno, kámo, tam zrovna hentú partičku svietiť a lietať, ne, ne. Do toho máme Minotaura z spojeneckého, takže polokartón, Venecia je dobrá, Venecia zrovna na americké lode má neuveriteľný potenciál, čo im dokáže narobiť, a to Haaland by tam mohla teda vyšupovať brutálne dobrým spôsobom, ide o to, či ho teda uvidí, či ma dostrel. Domáce Ohio má len 35 000 HPček, takže ten bude farmený, lebo ten bude svietiť. A my to čakáme na to, kde sa nám vynorí Ohio. Teda my tušíme stranu, z ktorej sa vynorí Ohio, ale my ho stále nevidíme. A ako popravde Ohio má dosť silné dela na to, aby toho demojna proste na pod tých 10 km fakt akože rozprsklo, jak také jak takú dešťovku. A je to tu. Tak Ohio sme zistili a našli. Dostatočne včas, dúfam. Tak si to sme mu dali ohník, ale Ohio strieľa. Ejajajaj, lol, no tak toto bolo. Toto byť veľký šťastie pre náš Demoines. Lebo Ohio ako touto salvo mala Demoinesa vymazati. Občasné zásaky, bohužiaľ server Wargamingovi. Takže takoj. Ohio sa uhasilo, my máme zatiaľ 256 Ohio uhasené, tak 257, zadné delo ešte preletelo pomedzi tie stromy, ale that's all. Ohio nám healuje, pretože Ohio je zrovna super healer v tomto. Je to že velice fajná lodička je Ohio. Kto nemáte na to viac, nie fakt výskum news, tá Ohio je dobrá bitevka. Pokiaľ by som mal porovnať Ohio a Montanu, Ohio je lepšie. Vzhľadom na to, že má silnejšie dela, sekundárkový build, alebo sekundárky má fakt akože úžasné, a plus teda to rýchle načítavanie opravy, je to proste topka, je to dobré. Aj napriek tomu, že tam sa dvojhlavňové dela, tak ako je lepšie ako Montanka, fakt je lepšie. Ale, takže odporúčam to vyjazdiť. Máme to Wustra, pozor. Wustra šupol Hydro, my máme 19 000, Wustra má 35 dňom.
Utočíme v ústroví kam? Na Delamu pôjdeme? Velice, velice dobrý nápad. Teraz pozor, v ústred nech nás neramne. To demon ústred dokáže rozobrať, ešte hlavne keď ústred urobí chybu. No, delo vyradené, výborne. Ešte 5000 damage k tomu. Ďalšia dvoječka, ďalšie delo v ryči. Wooster, jojoj, kámo, naham, lol, Wooster, čo si spravil? Tak takto lacne odvzdať Woostera. Pekne lightningu, pekne, pekne. Dobre ty. Pripravením šťastie praje. 292 tisíc doma. Môže baitbaku. Ostáva nám tu Haaland, ktorý obehol Veneciu, ty vole, od spodu. Ohara s Montanou sa vynegovali, Venecia odpadla Haalanda, no je to tam. Takže ostáva im Ohio, ktoré malo 10 tisíc, ja neviem či ešte healoval ďalej, alebo to skončilo na 10 litroch. Ostáva jedno ako Ohio takto, plus Nakimov na konci mapy. Ó, Haaland ešte spätne vytorpil Venecku, ojoj, dobre, dobre. Tak tým pádom Minotaur a Nakimov budú farmiť Enemacko Nakimova. A my si ideme pre Ohio. Niekde, niekde tutaj. Ohio nám kepuje teda akože Dčko, Cčko, pardon, tu Dčko. Neviem prečo ma padlo Dčko, asi preto, že na tej minimape evokuje to tak všetko možné. Nevadí, každopádne vy viete, že to je ten kep, ktorý je vlastne pred nami, takže nič také sa nestalo, aké by to bolo Xko. Ohio je kepované, tuto týmto proti hlby, proti ponorkovým s random, samozrejme neurobíte damage, ale aspoň keď má zapnuté Ačka, čo teda však bitevky mávajú. Viete pozrieť jeho približnú polohu, viete ako ďaleko asi od vás, pretože vidíte tú trajektóriu tých protilietadlových salv, ktoré tam lietajú. Ohio spravilo teraz akože the same. My máme ale Ačka vypnuté, takže Ohio je hovno. My sa pozeráme, kde teda je Ohio. Vidíš, že lietajú Ačka, že kde sú. Aj, teraz ho ideme priamo vystreliť, tak to je na Minotaura tým pádom. No, a teraz kto bude rýchlejší? Ohio Reload alebo o naši? O, 15 tisíc, tak poď. APčka, dobre. Prvá salva 6900, nohami papi. A to myslím, že to bude kurva rýchle. Lol, tak to bola druhá salva, brutálna. Brutálna druhá salva, hezky. Tak 308 doma, kámo. Tak to je ako demon spotterplay na to, že bol síce za ostrovom, takže toho spotra síce využil, ale keby mal modulový modul na dostrel, tak ho ani spotra nepotrebuje. Každopádne, s Demoinom 300 akože to chceš, to ti poviem rovno, ako prudko závidím. Budem musieť niekde nahrať nejakú 300-večku. Aby som nebol taký, akože aby Lightning to nebol osamocen. My sa tu snažíme strieľať samozrejme na Nakimova vzdialenosť 18 km. Vidíš tie granáty, ktoré proste ako letia pomaly ako šneci, takže my stiahame normálne 3-4 salvy, kým tam doletí. Mieli sme teda hodne nad, mieli sme hodne nad, takže preto to prelietáva tú loď. Mierime síce akože dobre, ale tak teraz to už letí dobre. Ale asi to bude Minotaur, predpokladám, ne? Joj, my ho máme, jo, dobrý výžer, pekne, pekne ty, pekne ty. No, to bolo pekné. Tak, chlapce, devčatá, 310 tisíc nakoniec. Od UE Lightninga. 4 kg, nebudem hovoriť, že nemá Krakena, pretože má 300 litrov, takže tu sa nemáme absolútne o čom baviť. Tabulečka hovorí ešte za to, že 3400 bez expov. Minotaurek si pofarmi lietadielka, Lightning to tu proste vyriešil, dve bitevčičky hneď z úvodu. Pánovia Ramsovia, Ujo Yamato a Ujo Ohio. Yamato neslavne dopadlo v tabulke 3. od spodu, Ohio aspoň lepšie. Ten je tie 4. ale z vrchu. No každopádne musím povedať, že velice, velice krásne ukázaná sila krížniku Demoin, je to americká desiatka, takže very thank you za dajné video und herzliche willkommen und frohe Weihnachten. A tak, no. A nemal som z toho epilepsiu, tak som to zverejnil. Ale inak super popis. Jo, Lightningu, ďakujem ti strašne krásne za takýto replayak, myslím, že ľudia sa potešia, lebo toto je fakt akože výborné. A vám ďakujem za pozeranie a toto šupneme na YouTube, za kým sa to bude YouTubesovať. Ja sa dám na porádek, prepodrujem nos, zapnem stream a ideme hrať. Tak, zatiaľ, pa, piki, pa.